Mesto má klimatický plán, v ktorom sa zaviazalo, že bude znižovať aktívne emisie a prispôsobovať mesto dopadom zmeny klímy. A zároveň robíme vlastné projekty, ktorými sa snažíme rozbehnúť dekarbonizáciu v určitých sektoroch. A tam sme hľadali ako keby riešenie, že ako podporiť napríklad firemný sektor v tom, aby znižoval emisie. To, čo sa snažíme aj na meste robiť, je vytvoriť program formálneho partnerstva medzi mestom a firmami, ktoré pôsobia v Bratislave, na to, aby sme vytvorili mechanizmus, kde dlhodobo sa budeme nad takýmito témami zamýšľať. Napríklad inštalácia obnoviteľných zdrojov energie. To znamená, že keď sa chce zapojiť firma v rámci tejto témy, tak si musí nastaviť konkrétny cieľ, kde minimálne musí vygenerovať aspoň 5% elektriny, ktorú spotrebuje na svojej budove z obnoviteľných zdrojov. My im de facto za to nedáme nič. Jediné, čo my im za to môžeme dať, je veľmi zjednodušene nejaká sláva, dajme tomu. Respektíve skôr tak hovoríme, že vieme komunikovať o tom, že čo oni robia a ukázať na tie dobré veci, ktoré realizujú pre mesto a ich obyvateľov. Klimatická kancelária Bratislavy dokázala pripraviť program postavený na merateľných cieľoch a dlhodobých ambíciách, pričom sa zameriava na dlhodobú a strategickú zmenu. Ako porota preto pokladáme program Klimatická výzva za unikátny počin a niečo, čo si rozhodne zaslúži nomináciu na úradnícky čin roka 2025. Pilotný ročník programu dokázal vygenerovať investície v objeme viac ako 10 miliónov eur, pričom už v prvom ročníku šetrili viac ako 1 gigawatt hodinu energií a inštalovali viac ako 3500 kWp solárnych panelov, čo je viac dokonca, ako sa zaviazali na úvod programu. To je zmenová agenda, kde my potrebujeme sa navzájom podporovať, keď máme slabšie chvíľky a tie slabšie chvíľky prichádzajú pravidelne. Takže sme mali tím a vybudovali sme si taký akože veľmi neformálny vzťah, podporný a každý chvíľku ťahá pilku, keď nevládzame. Mne to príde minimálne zodpovedné voči mojej dcére, aby som akoby na tom robil a snažil sa ten svet oddať v lepšej kondícii, ako sme dostali. Veľmi jednoducho.